Ruda Hegera poznám, a to vám poviem úplne presne, od roku, 2005. 11 rokov. Začali sme spoluprácou, keď som ešte robil management Arašovi a on organizoval koncerty v Národnom tenisovom centre a bolo to pre mňa prekvapivé, pretože to bol prvý slovenský promotér, ktorý dodržal všetko, čo slúbil a ešte navyše dodal veci. To znamená, bolo toto tzv. Delivery over promise. To je pomerne nezvyčajné v slovenskom showbiznise. Myslím, že Alexandrovci môžu byť radi, že majú promotéra, akého majú, pána Ruda Hegera. Ja som s ním absolvoval turné v asi 7 alebo 8 krajinách Európy v roku 2015 v Maďarsku, Srbsku, Bulharsku, Rumunsku, Moldavsku, Rakúsku a Nemecku. A myslím, že spokojnosť bola maximálna, pretože to je človek, ktorý dodrží to, čo slúbi.